4 kruhy s Quattrom otvorili cestu pohonu 4x4 do sveta cestných aut. Podiel vozidiel s pohonom všetkých kolies stúpol za ostatné 10 ročia tak dramaticky, ako podiel situácií, kedy na cestách nepotrebujeme pohon všetkých kolies. Aj samotné Audi priznáva, že v 85% bežnej jazdy nie je dôvod na to, aby zaberali všetky kolesá. A pozor, to ešte nehovorím o situácii, kedy potrebujete takýto pohon v zmysle trakcie. To by sme boli tak na 3% jazdy životného cyklu cestného kombi. Vyslobodením z bludného kruhu sú autá ako Audi A4 Allroad Quattro. Okrem pohonu všetkých kolies majú vyšší podvozok, offroadový režim a výbavu, ktorá by mala umožniť jazdiť tam, kde treba pohon všetkých 4 kolies častejšie. Prichádzam do strmého stúpania. Tu by to malo byť na tom takom prvom snehu niekde vymydlovené, podľa mne to príde tu najviac komplikované. Takže zastavujem. Chcem sa pohnúť, aj čo väčšina vodičov robí takto v kopci, keď je tu hill holder, ktorý vás drží. Hneď pridá. Chcem vidieť reakciu, čo si o tom myslí Quattro, ktoré 100 krát za sekundu porovnáva situáciu. Cítil som také strmšie rázy, ale po pár metroch to pochopilo, že asi sme na niečom inom, než je bežná cesta. To znamená strmšie rázy v tom, že jedno koleso tak výrazne zahrablo, pretože auto čaká, že sa má o čo oprieť. Ja tam dám teraz režim offroad, pretože už aj podľa navigácie som v offroade. Takže offroad. Dám si tam drive. Musel som veľa stlačiť plynový pedál, aby sa to pohlo. A už tie zásahy elektroniky sú rýchlejšie a reaguje to úplne inak, by som povedal, tak jemnejšie v teréne, nie dynamicky, ale tak skôr lahodne. Tu máme takú cestu urobenú cez drevosklad, tak ja sem takto odbočím. A teraz by sa zišli nejaké tie kamery okolo auta, lebo môžu tu byť niekde aj skaly a preto využijem danosti automatickej prevodovky, že môžem ísť pomaličky. Som zvedavý, ako to dokáže kráčať a budem to musieť nejak tak robiť, aby som nešuchol spodok. Áno, toto je o nejaké necelé 4 cm vyššie, čo sa týka svetlosti podvozka, ako bežná A4. Na to, že tu je blato a už to primrza, tak to akože kráča. Toto je prípad offroadu, z ktorého si Audi urobilo cestu. Ešte skúsim zastaviť, či zastavil som a skúsim sa pohnúť. Tu nemáme cestu, čiže tam road už nejde, tak idem sem, lebo tu je nejaká cestička, teraz sa to prekríži. No. Tak ale by sa patrilo akože aj ísť. Aha, ten offroad chce, aby som viac stlačil plynový pedál, ale to bolo také zaujímavé zapretie do kopca. To je dobré, že u tohto auta cítim, ktoré koleso hrabne. No a opäť som naraz cestí, tak idem doprava. Teraz som si tu zastal v tom najstrmšom, opäť na lístí. Toto by už mohol byť limit pneumatík. No nie je. Ale tuto musím obísť nejakú skalu. Ako bežne rád sedím v autách nízko, ale zase keď máte takýto zdvihnutý kombík, tak trošku prešiel som tou skalou, dobre, radšej pneumatikou ako differákom. Tak človek tak musí trošku, jak kačica, naťahovať krk. Mám bielu metalízu, výber z tých mnohých. To je možno výhoda, ak chcete prejsť niekedy niekde lesom, pretože tie škrabance od konárov tu až tak nevidieť. No a teraz by som mal prejsť týmto konárom. Ja skúsim takto, aby som ho stlačil dole kolesom. Však máme oplastované boky, takže by to nemalo robiť problém. No a teraz to som zvedavý, pretože musím tu zatočiť. Opäť raz si ukážeme frajerské smerovky v Audi LED-kové. A toto je tu na dosť takom komplikovanom, že je to vlastne, je to akoby úzke na ten raid. Som zvedavý, či tá štvorkolka ma
No, neposúvala ma dopredu. Tak toto bola jedna nádhera. Paráda. No a to si už zaslúži po tejto ceste ísť veľmi ľahučko. Výborne to spracovávajú aj tie tlmiče. Svetlosť podvozka narástla konštrukčnou zmenou, ale tiež samotnými kolesami. Ukázala sa ako dostatočná na takéto cesty. Tlmiče sú našťastie regulované tak, že na lesnej ceste nedochádza k zbytočnému prepruženiu, takže radšej tvrdšie ako s ošúchaným spodným krytom. Pri mojej vrodenej zvrhlosti som vyskúšal, či aj to dnešné Quattro sa vie pekne podpísať 4 kruhmi a jedným ťahom. Napokon aj toto je regulérna požiadavka pre 4x4, lebo s prednokolkou to neurobíte a čo keď toto práve potrebujete urobiť. S automatom to nebolo úplne ľahké, ale uznávam, je to Quattro, aj keď jeho správanie má svoje špecifiká. Napríklad v offroad režime začal pohon dobre pomalým záberom kolies, ale po pár prešmyknutiach klesol ťah motora tak, že sa nedalo pokračovať ďalej. Ani plyn na podlahe nepomohol a spojky prevodovky začali trpieť. Napokon prišlo riešenie vo vypnutí stabilizačného systému, ktoré odporúčame. Pohon Quattro tak namiesto prepočítavania zaberie všetkými 4 kolesami rovnako. No a potom prejde prvou fázou testu. Možno na toto by bol lepší 3 liter a klasický 8-stupňový automat. S priblížením testu k reálnym podmienkam mi pomohol kamarát. Namiesto toho, aby rozmýšľal, či sa po ťažkom úraze ešte zakvačí na kus látky vo vetre, rieši, aké auto by sa mu k paraglidingu hodilo. A keďže lietanie je skupinová terapia, spoznal som, ako vyzerá jedno z mnohých sobotných dopoludní. Teraz idem vyskúšať, či Audi A4 Allroad pri tomto huncúctve stojí za to. No čaute partia. Serus. Čau, ale pozerám, že vás je nejak veľa, nie? Tak hádam sa pomestíme, nie? No veď... Auto veľké? Áno, má to 500-litrový kufor, to je pravda. No je 5 miestne, je nás 5. No a toto je môj kufor, čo na to poviete? Tak ideme skúsiť, čo sa do toho dá. Ja by som len spresnil, toto sú paraglidisti. A chceme si dnes zalietať, teda ja ani tak nie. A vašou úlohou je to sem natlačiť. Nakoľko padákov je taká A4 Allroad? 3 v pohode. A 4. Počkaj. 4. No. Dobre, Hormón, ešte to skús takto. To už nedáme. Asi nie. Ale spróbuj. Makový trt, to šiba pôjde von. Dobre, takže to takto urobíme. 3 Takto. dáme, hľadá ešte prílbu, ak by sme dali, tak to na kolena pôjde. Dobre, je to cesta podľa mňa krátka na vrch, tak Vydrží. Dobre. Takže 4 paraglidisti a pes. Presne. Allroad má 14 lakov karosérie, ale menej motorizácií ako kombi. Z tých 5 naftových a jednej benzínovej verzie sme dostali na test 2 liter diesel s S-tronikom a s výkonom 190 koní. Príjemne však prekvapila spotreba, ktorá vie ľahko zliesť až na 5,5 litra a v takomto mojom režime osciluje okolo 7-litrovej hranice. No vážení, tak sme na Bernardíne, ako to šlo? Výborne. Výborne, že? Kde vás vyložím? Zatiaľ. No, ja by som išiel až na kopec, lebo tu nie sme ešte úplne. Počkaj, však tu končí lanovka, nie? Ale ešte pokračujeme hore. Ale štartuje sa z vrchu. Prečo by sme tu štartovali? Čiže to mám ísť ďalto, hej? Musíš, nie že máš. Musíš. No počkaj, tak ale to si už dám offroad režim. A tak toto zase by to malo A koľko to má koníkov? Toto 190. Dosť? To musí výsť, hádam. No. A tak teraz, ale tu ste ešte autom nešli hore, či ba? Vieš, čo ja som šiel na štvorkovke, nie? Väčšinou Jeepom. ale išiel som sa zasrať. Tu po pravej strane vidíte Salonka Street. To je niekto, kto sa tu zavesil, hej? Som Tak. Niekto tu vysel. A je tu v aute? Je tu v aute. Ale momentálne nie je. Len sedí. Ja. Video na YouTube. Dobre, aha, vidíš, hore je rukav. No počkaj, tam ten rukav hore. Áno. Zatiaľ to vyzerá, že... No počkaj, dobre, podmienky na lietanie vyzerajú OK, len
Vy chcete, aby som tam išiel s týmto kombíkom, hej? No, chceme. Tu sa nezačneme kotúľať, to keď sa budeme len šmíkať. No, tak teraz ja si vyberám pravú lajnu. Ja nevidím trce z mňa. Ja to nechávam zase na teba. No, to nejde. No. A to ak vyjde, tak sa opije. Ale až potom, keď zletíš, hej? No tak hore nemáme čo. A tak dobre to zaberá, nie? Dobre zatiaľ. Tuto bude také podľa mňa miesto trošku... No, tak a teraz... Dobre s nami a zlé preč, priatelia. Štípe to dobre. A kde to je? Toto bude zlé. No, že sú dobre. Krásne si to dal. Auto dobre, len väčší kufor. No. Dáme, nebo nič. Dobre. Ako by som tomu neveril. Tak. Čo nám pípa? Neviem, volá, kto sa buď pripásal, alebo... Ja aj ty nie si pripásaný už teraz, pre istotu. A už bola vyššia rýchlosť. Ak máte chuť na manažérske kombi, ktoré občasne využijete na paragliding, pripravte si minimálne 41 100 eur. Allroad stojí oproti identickej motorizácii verzie Avant skoro o 4 000 viac, ale okrem istých fyzických výhod aj vyzerá lepšie. Audi A4 Allroad má reálnu a naozaj využiteľnú pridanú hodnotu oproti Avantu. Najmä v tom, že máte ľahké SUV aj cestné kombi v jednom. Kým je zlá cesta stále cestou, nie sa ani s allroadom veľmi čoho báť. Je to auto pre ľudí, ktorí nevidia zaslepenie len 4 krúžky, ale Audi je pre nich prostriedkom k dosiahnutiu cieľov. Ako sa tak pozerám, musí to byť nesmierne krásne. Začínať tam, kde autá končia. Tomuto pokušeniu zatiaľ nepodľahnem, hoci tie krúžky s padákom sa mi veľmi páčia, ale no kto by po tomto Audi zviezol dole? Čiže ostávam kolesami na zemi.